Ahojte, blíži sa Deň matiek a my sme zavítali do Prešova, aby sme potešili niektoré z vás. Vybrali sme niekoľko produktov z kolekcie Ku Dňu matiek. Poďte sa s nami pozrieť, ako to bude vyzerať. Dobrý deň, my sme z firmy EMI a rozdávame darčeky Ku Dňu matiek. Môžete si čokoľvek od nás vybrať, ne? Ja som minule vás videla na Facebooku. Vážne? Ja som také šťastie mať. A fakt sme vás stretli, no vidíte, môžete si čokoľvek z toho vybrať. Obliečky. Môžem tak pozrieť? Áno, môžete kľudne. Dobre, neberám tieto. Sme radi, že sme vám mohli urobiť radosť. Veľmi pekne ďakujem. Dobrý deň, chceme vám podarovať darček Ku Dňu matiek. Môžete si čokoľvek od nás vybrať. A to je zadarmo? Áno. Prepáčte, tak som Nie, vážne, je to zadarmo. Nikto nič zadarmo nekarám. Môžete si čokoľvek od nás vybrať, budete mať predčasný darček. Tak ja si tieto utierky vyberám, keď môžem. Dobre, a vy čo si vyberiete? Jasne. Áno, môžete si aj vybrať. Tak aj ja si to vyberiem. Sme radi, že sme mohli urobiť radosť. Majte sa krásne. Máte už darček pre vašu mamu? Kliknite na EMI.sk a vyberte si z našich produktov za výhodné ceny.